Dovolte mi začať jednou otázkou. Prečo podľa vás pozeráme filmy? Nemusíte mi na to odpovedať. Za mňa osobne... Za mňa osobne je vo mne taká silná túžba vidieť, zažiť a prežiť iný príbeh a inú realitu, než tú, ktorú každý z nás žijeme každý deň. A táto moja túžba sa pred 10 mesiacmi vytvorila v mojej hlave v forme myšlienky, ktorá mala na konci obrazu. Čo tak spraviť za lepšie film? A osloviť nejakých ľudí. A týmto by som chcel dať veľkú vďaku môjmu štábu, za ktorým, keď som pred 3 mesiacmi prišiel do scenáru, tak uverili mojej myšlienke a môjmu príbehu. A spoločne so mnou sa vydali na cestu do neznáma na dobrodružstvo. Takže poprosím veľký potlesk pre môj štáb, ktorý mi verí. Asi v pohode? Moje meno je Goran Matejovič a som režisér a scenárista filmu V rytme veršov. Také nekomfortne sa budem cítiť. To bol nejaký začiatok danceu, môžeš pokračovať? To nemôžeš hovoriť, lebo potom to presne stratí autentickosť. To sme sa teraz učili v škole, že... Ježiš, jak sa to volá? To sa volá nejaký morčací efekt. Netuším, ale že je to, že respondenti vedia, že keď ich točíš a prispôsobia dobrovoľne alebo nedobrovoľne to správanie. Morčací? Morčací efekt sa to volá. Že morské prasiatko? Asi hej. Jaký tak tým dávajú, ty vole. Dobre, poďme. Tak ja som Baška, na tomto projekte som asistentka režie a vlastne dostala sa k tomu tak, že sme sa s Goranom spoznali cez televíziu aj s Blažejom a pozval nás na premietanie svojho prvého filmu a po jeho premietaní sme mu vlastne s Blažejom obidvaja povedali, že keď bude robiť nejaký ďalší projekt, tak by sme sa chceli radi zapojiť a potom sa nám ozval. Keďže som poznala aj Baďa, aj viacerých členov tohto štábu, tak som si povedala, že dobre, super, mám nejaké skúsenosti, tak by som mohla niečo priniesť do tohto projektu. Spojila som sa s Goranom, začali sme to riešiť a tak som sa tu dostala. Proste tam písalo, že kockovaná košeľa a ja som sa tak na to pozeral a povedal som, že čo ti jebe, tak akože ešte sme sa v roku 2013 nezasekli a Dominik Výsta nezval takú kočku, jak je na kockovanú košeľu, čiže mám tu taký akože s dlhým rukavom, taký, že proste také pekné to je. Prvý deň v ten bare bol úplne zaujímavý, pretože ja som vôbec nečakal takú veľkú produkciu, tak ako som spomínal predtým, keď sme mali ten akože predošlý film, tak to sme robili, ja neviem, že 5 ľudia, 6. A ja prídem vlastne do toho ten baru a tam svetla, hudba, proste celý ten bar vyprataný len kvôli nám, tak to bolo také, že wow. Čo to na technici? To bomba. Dvojka, záver číslo 2. Dobre, teraz neviem, čo chceš počuť. Establishing shot je v podstate vidno ako by vás sedel, to je po motivačku, že malo by to byť. Budeš vymeniť? Áno. A potom, jak dáte pivku, len sa tu navráte a ostanete tu stať, kým nepovieme kat, že by nám to nerobilo smiech. Ďakujem pekne. Som Filip. Goranovi som vlastne celému štábu robil zvukára v tomto filme, v rytme veršov. A je to prvýkrát, čo niečo zvučím.
Goran mi dal dneska ráno asi tak 15 minútový briefing, že ak mám chodiť, ak mám čo držať. Dobre to dopadne snáď. Povedali sme si, hej, že ja poviem ticho na placi, kamera, potom zvuk, ty povieš, že bežíš, potom Blažej klapka, poviem akcia, ideme na to, dobre? Bude celok, teraz jak je Dano, hej, budeme vás točiť obidvo. Takže len sa spolu chillujete, zatiaľ sa nerozprávate, ty si Viktor akurát keď tak odpí, alebo Alex. A barman donese pivko. Ako náhle donese, položí, povie niekomu nech sa páči, môžeš povedať niečo ďakujem, zoberieš si, odpiješ si a potom ja to chápnem. Je to len establishing shot, že by vás bolo vidno, ak ste spolu. My sme na tom filme tie úlohy mali nie tak striktne oddelené, ako je to možno vo veľkých produkciách, kde každý naozaj rieši a hrá sa len na tom svojom rybníčku. My sme tam boli kvázi každý na všetko, ale keď to takto poviem, tak to bolo, aby ten chod na tom natáčaní bol nejako zabezpečený. Konkrétne ja som mal na starosti, aby sa proste došlo na tú lokáciu, aby sa nič nezabudlo. Mal som na starosti klapku, to bolo veľmi dôležité, musím povedať. Keď som prišla, tak privítal ma vlastne Blažej, produkčný, a on prišiel po mňa na zastávku a hneď proste prišiel ako slniečko, to bolo skvelé, lebo ma tak zalial, alebo proste ma tak obklopil dobrou energiou. A ja som si tak sedela pri stole a zrazu ku mne prišiel Alex, Dominik. A on si tak ku mne sadala takým švihom a iba, že ahoj, ja som Alex, že hrám Dominika a že my dva by sme sa mali nejak spoznať, pretože o hodinku proste hráme spolu a bla bla bla, takže my sme mali taký rýchlo spoznávačku. Bez natáčania, ale nechceme byť dobre. Na piču. Jaký odbil. Dobre, pokračuj. Psychické či fyzické? Myslím si, že to ide ruka v ruke. Takže poď ďalej. Koľko si mala, keď sa tvoje rozišli? 10, 3. Nestaraj sa. Ja som na to trošku tak išiel, že vlastne ten môj approach, neviem, ak sa to povie po slovensky, bol taký, že keby som ju fakt chcel zbaliť, že ja som s ňou akože takto trošku nadviazal takýmto koketným štýlom, ale myslím, že ona sa hneď chytila na mňa, čiže tá chémia tam podľa mňa vznikla hneď od začiatku a celkovo s Veronikou sa akože super natáčalo, že tam nebol žiaden problém, my sme si podľa mňa, dúfam, že aj ona to tak cíti, sadli hneď od začiatku, čiže akože tam žiaden problém nebol. Tá chémia aj medzi tými hercami, ktorí sa spoznali v ten deň prvýkrát, úplne akože išla, že bomby, že to bolo fakt super. S boskavacími scénami som, keď som to videla v scenári, tak ma to nejako, nebola to vec, pri ktorej som sa pozastavila a vravela si, že fú, že to nechcem robiť, lebo viem, že to hranie je pre mňa niečo, čo chcem robiť už fakt, že do konca života. Najlepšie bolo, jak v scenári bolo, že prestanú sa boskávať sami a kameraman povedal, stačilo a my všetci úplný rehot. Hoci som potom ohluchol. Práve tam, že to nebol koniec. Čo? To nebol koniec, oni sa mali odtiahnuť, že proste či prídeš na moju oslavu. Prvý deň bol veľmi ťažký, pretože ja by som povedal, že hneď ten prvý natáčací deň som mal tú najťažšiu scénu. To bolo akože wow, to bolo dosť také ťažké a vtedy sa mi asi prvýkrát stalo, že som sa do tej postavy tak vcítil, že po tom točení ma normálne bolela hlava ešte asi 3 dní. Museli sme dať pauzu. Bol moment, kedy sme dali pauzu, aby vyšiel vonku sa trošku nadýchnuť a nejak to zhodnotiť. Nie, že by mal problém to zahrať, ale bola to jednoducho silná scéna. Neviem si to vysvetliť, ale niečo mi strašne chýba. Ale vždy, keď sa s ním rozprávam, tak to vnímam viac a viac. Mňa sa potom veľa ľudí pýtalo, ktorí tento film už videli, že či ona plakala naozaj. Bolo to nakoniec tak, že ona samu seba ako keby presvedčila o tom, že je v nejakej depresii, že sa cíti zle. Musela sa na to nastaviť, aby naozaj vyzerala dôveryhodne, čo sa jej podarilo na 100%. Ide ja teba. Dominik, počúvaj sa, prosím ťa. Ak by si ma ľúbil, tak teraz nevedieme tento rozhovor. celé tie roky som žil sám, nežil som sám.
ale je veľmi ťažké pre človeka, aby sa rozplakal aj pred tou kamerou, takže tam prišla moja úloha. Mali sme kúpené kvapky do očí a tie som v podstate pár sekúnd predtým, ako sa zapla kamera, som jej teda nakvapkala. Bola to sranda, pretože ja si nikdy nikomu som nedovolila nech mi niečo dávať do oka. Dokonca ma raz otec držal že za nohy, mama za hlavu a môj brat ma držal za ruky, že mi idú kvapky do oka. Fakt, že nikdy nič. A kvapkali mi do očí, akože bolo to fakt pre mňa strašne stresujúce, veľmi, to asi najviac celého dňa, že mne niekto ide kvapnúť dačo do oka. Synagoga bola aj pekná v tom, že proste krásne prostredie. Čož tu v Košiciach ja si nemyslím, že takúto kaviareň s takou historickou akože hodnotou máme. Naozaj, že sa nám podarilo točiť v tak krásnom prostredí, ako je synagoga, tak to bolo akože veľmi silné. Kameraman som od 16 rokov, tam som začínal pracovať v televízii ako televízny kameraman, ale tu na Slovensku mám veľa skúseností so svojím kamarátom Vitáňom, s ktorým sme natáčali krátke filmy. Volám sa Matej Družbacký a na tomto projekte som pracoval ako gaffer. Do tohto projektu som sa dostal cez Danila. Vlastne niečo som sa s ním bavil a hovoril mi, že bude robiť tento projekt. No a tak som mu napísal, že ak by trebalo niečo pomôcť, tak veľmi rád pomôžem. Matej je výborný gaffer. Matej taký svetlo nám spravil z okna, že fakt to vyzeralo ako slnko, aj keď bolo zamračené vonku. Matej je boh. Pán. Matej. To je geniálny chalán, ja si ho neskutočne vážim za všetko, čo on dokázal s tými svetlami vyčarovať. On presne vedel, kde tie svetla dať, s akou farbou a on veľmi akože na tej synagóge akože ukázal to, čo v ňom je a nebyť neho, tak možno by to takto pekne nevyzeralo. A tá vyčerpanosť, čo za tým stála, bola extrémne veľká, pretože jednak ja som bol unavený, nevyspatý, trošku sme sa pochytili s tými členmi, takže bola tam aj taká na začiatku nepríjemná atmosféra. V podstate mňa to veľmi mrzelo, lebo to bol prvý deň, kedy na plac prišiel vlastne Hugo, čiže Alex Falkovský a Miriam, čiže Laura Gedusová. Máme takto máme štáb, toto máme pripravené na hercov, keď spravím im príspevok a tam som prezdielala zatiaľ toto. Veľmi skerálne, potom budeš písať, ty niečo napíšeš, povedz mi knižku, ja to budem si čítať. Potom ťa pozriem ti vraviť, vrátim ti knižku, povedz mi to, znovu napíšeš ďalšiu líniu. Jedného dňa sme nahrávali trailer pre film jedného našeho spolužiaka a vtedy sa Goranovi zapáčil môj hlas. Hlas, prejav, neviem čo presne to bolo, každopádne pár mesiacov na to za mnou prišiel a na rovinu mi povedal: Alex, mám pre teba takú jemnú ponuku. Akože nemusíš to prijať, naozaj nie, ale tá postava je vlastne písaná na teba. Vlastne teba si viem predstaviť úplne dokonale tej role. Nemusíš to prijať, ale tá rola je písaná presne na teba. Idem reálne písať tie slova. Zvuk? Ideme. Chlapka. V rytme show scéna 39, záber 5, take 1. Neviem, akože celé sa to nieslo v takom príjemnom duchu, by som povedala, i keď, no, tam sme mali spočiatku dve scény natáčať. Jedna bola taká prvá, čo viem, že sa nieslo už v takom duchu, že ako keby tam niečo nefunguje, akože medzi Miriam a Hugom, že taká prvá ako keby menšia hádka. Tým, že my sme sa poznali už predtým, keď sme vlastne boli ja, ona aj Goran von a napríklad na póster sme robili fotky, tak išlo to kvázi samo. Už od začiatku Hugo bol taká emocionálna podpora pre mňa, že povedal, že to bude v pohode, že dobre to bude. A sme si to tam, vlastne teraz spätne si pamätám, že sme sa tak snažili sa dostať do tej našej role. Čo sa týka Alexa, teda Huga a Laurie ako Miriam, tak oni boli 100% akože pripravení, to bolo super. Väčšinu času som bol potichu, po prípade som sa rozprával s Laurou, ktorá mala byť mojou priateľkou vtedy vo filme. A kvázi toto mala byť jedna z tých našich viacero romantických scén. Vlastne taká, kde už sa poznáme, ale spoznávame sa ešte o niečo viac.
Nie je to vada, je to dar. Buď vďačný za túto schopnosť vedieť sa vyjadriť. Nevie rozprávať a ja veľmi rada rozprávam. Potom, čo ju viac poznáš, ak tichá voda brehým je. Ale že presne tento kontrast v tom, že je zo začiatku a potom neskôr, keď sme ju spoznali, že vidno v tom, že fakt dobre zahrala tú rolu, pretože osobne má v sebe o mnoho viac energie a osobnosti. Toto bola jedna z takých tých asi najťažších točiek pre mňa. Pamätám si, že pár vecí nám nesedelo úplne správne, čo sa týka veršov napríklad. Lebo keď sa to píše dookola, tak človek sa presvedčí, že áno, toto je dokonalé, toto je super a potom keď to poviem, tak viacerí zo štábu boli takí, že počkať. V synagóge ja si pamätám, že na konci toho dňa bol taký stres, že sme všetci vymýšľali verši až počas natáčania, lebo sme mali také náročné časové obmedzenie. Tak to je normálna vec, že vlastne keď na sete si prídeš na to, že niečo ti nesedí, tak to musíš opraviť. Sme nakoniec, ani neviem, do nejakej 12:30 točili. To točenie bolo plné nervov. Cez okienko som sledoval svojho kamaráta, čo nervózny takto na mňa čakal, lebo som mal ísť spať k nemu. Tam bola tiež aj ochota zo strany synagógy, respektíve od pani čašničky, ktorá tam s nami bola, pretože ona musela uzatvoriť ten podnik, takže ona tam celú tú dobu musela byť s nami. Bol to veľmi náročný deň, ale dopadlo to krásne. A to je presne to čaro podľa mňa tvorby pri filmoch, že koľko práce sa musí vložiť a ľudia o tom aj nevedia. Aj ten divák, ktorý to sleduje, tak ani nevie, že niečo také za tým bolo. Ale potom nemôže sa pripravil. Nie, iba je. Naša je dobre. Takže super. Ja som bola vlastne ten deň prvýkrát v Košiciach. To bolo, ja som to teraz, keď sme nenatáčali, nebola nikdy na východe. A toto bol môj prvý deň v Košiciach. No to bolo hrozné, lebo tam som musel stávať riadne skoro, pretože my sme museli ísť, ja neviem, myslím, že na 8 alebo 8:30 nejak sme tam boli. To bola vlastne Goranová stredná škola. Ty krásno, práve. Ani by som si ťa tam nevšimla. Počkaj, kde je druhý slovo? Štvrtý, v prvom rade, hlava. Aha. Áno, keď bude tu návež kamerovou, bude robiť diskusiu našiel, do druhého bude hádzať do výhľadu. No, práca. Venujem sa herectvu, spevu a tancu tiež, ale akože hlavne tomu herectvu. A tak som vlastne spoznala aj Gorana, čo bola dosť sranda, boli sme spolu na konkurze na jeden film. A ja som akože dostala postavu, hlavnú ženskú postavu a hľadali mi partnera, s ktorým mám akože nejakú takú chemiu. No a Goran tam bol ako ten môj partner a vlastne režisér sa rozhodol, že nemáme žiadnu chemiu. Takže ho nezobral a bolo to hrozne smutné, ale nevadí. No a potom rok na to som zistila, že on točí tento film. Ja som mu písala, že čo to je, nie? Toto, že pošlo mi scenár, chcem vedieť. Takže mi poslal scenár, ja prešla som výberovým kolom, blablabla. Takže dostala som sa k tomuto filmu veľmi náhodne, lebo moja spolužiačka Nelly, ktorá aj hrala v tomto filme, poslala link do našej triednej hereckej skupiny. Ja som sa k tomu tak akože ozvala nejako. Ale ako vyšlo z toho, že vlastne budem len v tej jame ten kompárs, ale nakoniec raz o polnoci mi Baška nahlasovkovala, že vypadla nám jedna herečka, má teploty a že či by som mohla vtedy a vtedy prísť, tak ja, že v pohode, že hej, že prídem, lebo som vedela, že tam bude aj tá Nelly a chcela som s ňou ešte niečo natočiť. A Baška je moja láska, hej, ja Bašku proste zbožňujem. Ja fakt, že my s Baškou už máme viacero projektov za sebou spoločných a ja s ňou tak strašne rada pracujem, lebo ona je taký tvrdý pracant, ona tak maká. A keď som videla takú bandu mladých ľudí, tak som sa vlastne len potešila, lebo všetko to tam prebiehalo tak nejako tak prirodzene, že som stres opadol, aj nejaká taká hamblivosť a potom už to bolo len, neviem, som si to tak užívala.
No a Alex, on akože hneď s nami začal srandy so mnou a s Baškou, vieš, lebo my sme boli také nahypené, tak on začal, že vymicky a neviem čo, a my sme sa to proste strašne smiali všetci. Tiež dobre, ja si myslím, že tiež sme si tam veľmi sadli. Jajže Bože, strach veľký, padol Goran na podniky. Padol o polnoci, jajže Bože, nie pomoci. Baška plače. Super. Čau! Tiež veľký shoutout pani učiteľke na škole, aj v podstate pani riaditeľke. Neviem, kto všetko o tom vedel, kto všetko schvaľoval, ale tá trieda vyzerala naozaj super. Dokonca aj tí študenti, keď sa nám ich teda podarilo zohnať, ten kompárs, tak boli veľmi ochotní. Hej. My sme im povedali, že tu sa tvár, že napríklad niečo zapisuješ, hej, a vy dávajte pozor, tvárte sa, že ste proste v normálnej hodine. Keby boli nejaké problémy, tak vás upozorníme, ale normálne ako keby ste na hodine, tak... Musíte sa tváriť, nevidíte nás, nevnímate nás. No, ja sa cítim výborne, je to super zážitok. Išla som to na to, aby som zažila niečo nové a na našej škole, takže som rada. Ja sa tiež cítim celkom dobre, je to veľmi dobrý zážitok, ktorý som inokedy nemohla zažiť. Teším sa, to je dobre. Tak išlo o to, že tam vypadol herec alebo nebol tam dosadený herec. Myslím, že bol aj konkurs, nikto nesedel. A potom mi napísala produkčná filmu, Nikola Macejová, že čau, počuj, chodili sme spolu na strednú. A viem, že Ceca už si hral nejaké postavy vo filmoch, však jeden sme spolu točili, tam si hral homelessáka a takú starú babku. A že, no teda máš akože nejaké skúsenosti, počuj, nechceš si zahrať v takom amatérskom filme? A ja som bol, že Nikolka, dosť toho bude ma toto leto, ale veď, prečo nie? Alex, neáš to tak. Kámo, ale... Ty robíš toto. Dobre, môžeme? Ale ty kľudne... Latte. Co má latte? Máme iba 10 záberov v tomto prvom, takže ja to vidím tak na podniku a sme hotoví a máš voľno. Na minulej hodine a to budú teda norimberské zákony. Dobre. Tam bol veľmi náročný ten one shot, to je v podstate úplne druhá scéna na začiatku filmu, kde vyjde Baška z triedy a má vo vlasoch tie guličky a pripojí sa k nej Petronela a rozprávajú sa celú cestu. To bol veľmi náročný shot, v hlave bol super, keď som písal scenár, ale bolo to veľmi komplikované, v podstate som až do momentu, kým sme tam neprišli, nevedel úplne, jak to budem točiť. Veľmi ma zachránilo to, že 90% tých lokalít som poznal osobne. Presne preto sa aj film natáčal v Košiciach a v blízkosti Košic, lebo som sa tu narodil. Aj keď som mal nejaké kontakty na nejakých ľudí, tak som vedel vybaviť tie miestnosti tu. My sme tam boli schovaní za rohom, aby nás nevidela kamera, keď sa otáčala okolo hercov na tej zákrute. Ako náhle tá kamera sa otočila, ale ešte nebola dosť ďaleko, aby bolo vidieť dvere od tých toaliet. Sme my s Goranom museli ubziknúť, tak to rýchlo sme proste prebehli. Cúvali sme spolu s ostatnými a istili sme, ja tuším Filipa, zvukára, Goran Dana, kameramana. Bolo to dosť náročné. Pre mňa one shot je moja obľúbená téma. Ja rád natáčam one-shoty. Keď sme išli ten one-shot a na každom jednom takeu sme zbierali po chodbe tie guličky a zase ich dávali do vlasov. Zase ich nastrkať Baške do vlasov, zase točiť, zase sme zbierali proste tie guličky a ešte ja som tu nedávala pozor na to, že keď to hádžem, vieš, keď sme točili, lebo to sa na to nesústredí, že som to proste rúcala okolo seba, za seba, neviem, kde všade. Nie na našej spirále, on musí byť spirále. Nemalo by si sa nemohli rozprávať. Milen rád. One shot vždy trvá, na to trvá veľa pokusov. Ja neviem, možno aj na 25 takeov to bolo, že skvelé, ja som sa z toho už nakoniec úplne smial, lebo raz buchli dvere, raz sa niekto dodrbal. A počas jedného momentu, kedy oni už prichádzali ku mne, tak mne ten puder spadol, rozbil sa a my sme museli rýchlo s Baškou zareagovať, zobrať ho nejakým spôsobom
aby sme neprerušili tú točku. Takže ako skriptér moja úloha bola aj prejsť celý scenár a opraviť ho gramaticky a aj repliky nejaké pozmeniť. To myslím, že Betka hovorí v škole, keď si robia srandu z Huga. Tak bol tam pošuk a ja som tam doplnil pičoveršníka, čo je moje obľúbené slovo roku 2025. Dominik, už to konečne priznaj. Je to pičoveršník. Ja nechápem, prečo sa s ním stále rozprávam. Moje dievča zatvári skrrt. Možno sa bude krásne červať. Ako to Ferrari. Jo, skrrt. Skrrt, jo. Policaj sa vytešuje, zápisnicu vypisuje a zatiaľ opodiaľ chlapec žije. No a teda poviem ti, vybral si zlý spôsob života. A kde vlastne je? Kat, tak bol pič, máme to. Počkaj, skontroluj zvuk celý a keď povieš, že to máme, tak to máme. No však tam sme všetci začali zjapať a ešte, Goran, nekričte, ešte sa netešte, musíme kontrolovať zvuk, Filip hneď zvuk, tak to mal tie sluchátka, úplne tam s napätím, čakáme. A on zrazu dole, super, a všetci krík, akože to bolo normálne, ako keby sme dali nejaký víťazný gól alebo niečo, to bolo super. Ako keby sme mali natočený celý film. Paško hrá strašne dobre. Mne sa to veľmi páči, ale toto... Koľko je všade piesku a najesť sa tiež treba a vyťahli kus chleba. To sa hralo, všetci ste boli vynikajúci ľudia, ženy, vstaňte. Čau. Majte sa, boli ste. Oddychni si a nauč sa. Nauč sa techniku. Ja mám jedného človeka, čo použiť. A keď som tam došiel, ja som nepoznal vôbec nikoho. Iba som nejak typoval, že tamto bude asi hrstka tých ľudí, s ktorými sa chystám najbližšiu dobu spolupracovať. Ja tam prídem a oni ma proste privítali, čau Max, ahoj. A som sa so všetkými zvítal a pozoznamoval a všetci boli takí privetiví. Som spokojný, ale trošku som nervózny z toho, že má prísť o hodinku kompárs a neviem, koľko ľudí príde a treba dosť veľa, keďže to je veľké miesto, takže som z toho nervózny. No upokojím sa, keď tu budú komparzisti. Mal som extrémnu paniku a strach, že neprídu ľudia z komparzu, lebo vďaka Nike, vlastne produkčnej, ona poslala do skupiny, kde boli rôzne akože komparzisti, či nechcú akože prísť do jamy, že sa tam bude natáčať. No a ozvalo sa, neviem, či nejakých možno 30 ľudí. A bol som taký, že úplne, že super, že to bola, to stačí. A ja som si uvedomil, až myslím, že nejak deň pred natáčaním, že to je super, že sa ozvali a že ja som im odpísal, že príďte, ale nemám spätnú väzbu. Že urobil som strašnú chybu, že mal som rovno v tom maili napísať, že prosím, okamžite mi dajte obratom vedieť, či prídete. Lebo tým som to nespravil, tak v podstate ja som mal 30 ľudí, ktorí mali záujem, ale nemal som ich potvrdených. Ja som v ten deň kontroloval aj komparzistov, ktorí prichádzali a manažoval som spolu s Nikou ten kompárs. Zahľadali komparzistov, No Dominik. Oni Tinder založili, kde dali naše fotky natáčanie a tak, že zahľadáme ľudí na kompárs. Kedy? Ráno. S kým? S Goranom?
Vieš, a mne tu došiel nejaký jeden typek z nejakou jednou čajou, povedal meno Jan, pozerám Černý Jan, to je na zozname a že odkiaľ on nás vie, jak sa to len tak zjavil s pánom, čo mám robiť a Dominik, hej, to bude z Tindru, to je dobré, o ňom vieme, ale že... No chvála Pánu Bohu, proste to bol zázrak, nejak sa to pozbieralo, bolo tam neviem koľko ľudí, ale dostatočne veľa na scény, ktoré som potreboval. Na začiatku som nikdy nebola, ale tak ako Blaža ma zavolal, tak je to pre mňa zaujímavá skúsenosť, chcela som si to vyskúšať, keď som snívala hrať nejaké reklamy, vždy ma to tak bavilo, keď som videla. Takže hej, rada by som niekedy hrala v reklame, ale asi sa mi to nesplní, lebo som skôr šli z Bratislavy, takže rada mu pomôžem s týmto filmom. Prišli tam, pamätám si, že prišla jedna mamička s tou jednou komparzistkou, že by akože sa pozrela, že to je všetko v poriadku, tak som s ňou akože pokecal, že nebojte sa, že natočíme, že blablabla, vysvetlil som celý proces. Ten pán, ktorý tam s nami bol, ktorý mal na starosti osvetlenie a tieto veci, techniku, tak on sám navrhol, že pôjdem vám tam robiť DJ-a, pôjdem úplne spontánne to bolo, že idem vám tam proste sa tváriť, že som DJ. Čo, to bol fakt najlepší deň. A ja tam mám najlepšie zábery z toho, určite. Ja som tam tak s gimbalom, som chýbal medzi ľuďmi. To bolo deň, kedy ja som stretla Maxa, hej? Že my sme sa predtým akože ešte nestretli, že nikdy. Vôbec nikdy. Takže to bolo také, že ja som tam prišla a on tam bol a Max bol taký, že hneď proste, že čaute, vieš, a ja úplne pozerám na neho, a pozerám na Bašku, že to je niekto úplne rovnaký ako ja, hej, a potom som zistila, že to vôbec nie je pravda, že on proste pred každou točkou sa akože úplne nahypí a potom tá točka skončí a on akože už je taký, vieš, že kľudný, hej, a tak. Ak sa začalo natáčanie, tak my sme potrebovali len ilustráky, jak tancujú. A ono väčšinou scény, ktoré sú v kluboch alebo kde má byť nejaká hudba, tak ona tam v skutočnosti nie je, pretože by kazila zvuk, takže sa to točí úplne bez hudby a potom sa tam pridá v postprodukcii. Kamera. Kamera beží. Zvuk. Ideme. Knapka. Rytme vešov, scéna 6, záber 3, take 1. Tancoval som aj bez tej hudby, to bolo také, že som sa cítil jak na palubovke trošku, lebo to tam pískalo všade, keby som hral basketbal na NBA-ko. To bola druhá točka s Veronikou, ak sa nemýlim, prvá bola v ten bare, druhá bola tam. A v podstate to bol tiež veľmi veľký moment, pretože keď oni sa na seba pozreli, že prvýkrát sa si všimli navzájom, tak sme vedeli, že práve tam bude potreba veľmi veľa chémie, veľmi veľa energie, aby vyzerali naozaj tak, že sa do seba proste zaľúbili, alebo je tam proste nejaká tá sympatia medzi nimi. No čo? Už to nebaví tancovať? Kto povedal, že ma to niekedy bavilo? Ja neviem tancovať inak. My sme sa s Nelly rozprávali o tom, že vlastne to bola lepšia party ako naša pomaturitná party. Hej, ja som sa strašne odviazala a strašne som si uletela, lebo mohla som tam tancovať a konečne som tancovala po dlhom čase. Party o 3:00 po obede. Zabavila som sa tam viac, ako keď idem niekde na Zemplínsku širahu. Takže ďakujeme, že ste nás boli ste úžasní a zatancujte si. A bolo to dosť naturálne, myslím, že úplne, že bomba to bola. Bavilo ma to dosť. Niekto, kto viete, aká scéna je číslo, tak... 7. Ďakujem. Áno, že to pôjde znova. Tak, jak to je, asi bude, lebo ja budem fajčiť a ona mi zobere bicykel z úst. Áno, no tak to potom bude, jak to je. Dobre. All day, all night. Celý deň všetko je ready, aby sme zabudli pojebané cigarety kúpiť.
Máš zlaté Melborky. Máme. Ale sú len 4. Takže máme len 4 zábery, chlapci a dievčatá. Zlaté Melborky. Cyklista teraz sa tam cyklak je minus 500. A auta teraz zrazu proste jaká primávka pri auta idú prejsť naraz. Keď sa postavím a takto budem ukazovať všetkým okolo Tak prosíme, lebo si natáčame. Akcia! Vôbec sa ľudia. Treba sa vyrovať také postavičky. Ty si nepočula, jak by ten bicykel hrkal. Ja som to počula, hovorím. Tak bicyklista. Tak išiel typec. Pod tým mostom. No tom sme si tam pili pivko, vlastne trošku do scény ostalo, trošku mimo sa popilo. Ťažisko? Kto ťa učil fyziku? Dáme to normálne na one shot. Ja že prečo tak veľmi vadí, že našiel blablabla. A potom, jak ty zajebe, že ak tam bude, tak ja nejdem. A ja to akože, ja to vyprovokujem. Úplne v čile som bol, pripravený na všetko. Spoznal som tam herca Adama. Dosť sivý typek, veľmi sme si sadli, nie na prvú šupu, tam ani netrvalo nejaký stres, nič, proste to z ničoho nič klaplo. Veľmi je konfliktný človek, dobre sa s ním rozpráva, podobne. Dora, nebolo by dobre, keby som mal húbať cigu? Ale vieš, že aj ma to napadlo, lebo by som si zapálil. Veľmi zaujímavý shot sme mali pri tej poobednejšej scénke, kedy Matúš sprejuje a vlastne on prejde sprejom ako keby po objektíve. A ja som mal nápad, že ak to natočiť, že zoberieme nejaký veľký kus skla a niekto ho bude držať akože pred objektívom a vlastne Matúš by prešiel sprejom po skle a tým pádom máme ten efekt toho spreju, čo je cez objektív. Ono to vyšlo, on sa na to mal jeden pokus, lebo sme mali jedno sklo, hej. Urobí vás takú jednu čiaru, lebo neurobíte celý. Goran, ber si to. Dobre, takže takto natáčame, hej? Pozri sa na stenu, trošku sa oddel iba hlavu, že si ju obzrel. Dobre. Prídeš k tomu, urob si sprejom poklepanie. Ja vlastne počkaj, obzriem sa. A myslím, že tá plachta bola Mateja Družbackého, čo je gafer a trošku spreju išlo neoplachtu, takže ak to kúkaš, Maťo, tak sorry, no, akože. Pozri, bola to čierna plachta proste, no tak čierny sprej na čiernej plachte, však stane sa. Pod tým vlakovým mostom, kde som mal vlastne hádku s Alexom, hercom Alexom, tak to bola celkom akože dosť taká puška, kvôli tomu, že to bol aj myslím prvý text, keď som robil vlastne casting na to, aby byť hercom, tak túto vlastne som si pripravil a poslal som to vlastne Goranovi, režisérovi, že či ma vôbec príjme do toho filmu a hneď sa mu to zapáčilo, či kvôli tomu ten text som mal už trošku, dajme tomu, že naučený, čiže mal som stále hlavu, vedel som, čo mám povedať, vedel som tú pointu, scenáru som sa držal, ale dal sa tam viac možno tej mojej stránky, že ako keby, že vyskúšal som vážne, že nasrať na toho Alexa, že vážne, keď to má byť tá hádka, tak to má byť tá hádka, že poriadna hádka. No dobre, ako chceš, ale ak nie si schopný ho strpieť aspoň kvôli mne, tak tam ani nechoď. Vyrastali sme spolu, poznám ťa 13 rokov, naučil si ťa fajčiť, naučil si ťa baliť ženy, ale ne, zrazu ty kokot sa tam bude s Hugom jebať v lese. Takže nebol som tedy natočený, ale to je najlepšia veta podľa mňa do filmu. A ešte ako som videl aj ten záber, tak to úžasne zahral. Chalani to dali úplne krásne, že fakt akože klobúk dole, tie hádky im išli výborne a fakt tam dali tie emócie, ktoré tam chceli sme mať a myslím si, že aj Goran bol veľmi z toho spokojný, že fakt to vypálilo dobre.
fakt vyzerali ako nepriatelia v ten moment, ale na pláci všetci sme boli kamaráti. Náročné bolo točiť pri tom západe slnka, lebo vedeli sme, že máme okolo takých 10, max 15 minút na natočenie vlastne aj Dominika, aj Matúša. A hovorím stále, mali sme jednu kameru, takže to bolo veľmi náročné točiť. Keď sme mali dve, tak je to rýchlejšie, ale z jednou to musíte jednu stranu, druhú stranu dať pozor, aby to sedelo. Aj tak z toho horného konfliktu mám najradšej niečo úplne iné. Ja som to tam trošku pokazil. Tým, že ja neviem, kto mi vtedy volal, či to bola mama alebo niekto iný, ale ja keď telefonujem, ja sa musím prechádzať proste. Proste Blažej si dole pod mostom vybavoval telefonaty a prechádzal sa v pozadí. A ono to nakoniec našlo cestu aj do toho finálneho výsledku a je to úplne úžasné. Vôbec to tam neruší. Vyzerá to ako keby nejaký random človek sa tam prechádzal, proste vybavoval si veci, čiže proste nikto to neriešil. Ale my, keď vieme, o čo tam ide, to je vždycky taký náš inside joke, že je to fakt úžasné tam. Takže ma teší, že aj takéto veci sa tam dostali, že... To stojí peniaze. Ja to platím. Vyliš to. Potom postupne, aby sa to nezhrudkovateľo. Že presne preto nemám priateľku. Ale ja ťa disujem len preto, lebo je zapnutá kamera, vieš? Prvá palacinka sa nikdy nepodarí, to nemôžeš točiť. 3, 4. Flaškové boli taký... No. To ty si koko. Čau. Čau, díky, ja dneska nemôžem mať brať auto. Zapni like. Tak málo ľudí, mohlo by tam byť podľa mňa ešte 200 000 ľudí viacej na tej ploche, čo je. Reálne 2 ďalšie Petržalky tam môžu ešte pridať. Máte čau. Pamätám si, že som nemusel skoro vstávať, to bolo super. Nechceš nudle? Oni sú herci. To sa vám mohla, lebo nevládne to jesť. No len však, že... To vyzerá jak sklep. Som sa zbľujem do piča. Keď som zistila, že vlastne Betka a jej má nejakého priateľa, ktorý sa volá Ríšo, tak som si povedala, že to bude výzva celkom, ale na druhej strane som bola aj zvedavá, že ako to zvládnem ako študentka herectva, ako to zvládnem sa od seba odosobniť a nechať Betku Betkou. Jasné. Ja si prosím ďalší aperol. Pokiaľ viem, tak táto stávka sa vôbec teba netýka, či keď chceš, chod si sa ma objednať. Ten rešpekt, ten strach, stres opadol hneď, jak vlastne sa spustila klapka a take, takže vďaka ľudskosti, ktorú má v sebe, tak to bolo v pohode pre mňa. Akcia. Nehorí, počkaj. Dobre. Najlepšie bola asi improvizácia Maxová, keď hovoril o tom, ako Dominik má balík babi, hej, a on tam proste dal, neviem, 30-sekundový monológ o tom, jak proste ju máš rozpaliť očami a zuby a neviem čo, a ja som na ňo pozerala, že čo ti drbe, že s týmto akože ja chodím vo filme, že pane Bože, to bola asi jediná vec, na ktorej som sa nezhodla zmeriť. No dobré, ale na 16-kách to teda určite skúšať nebudem. To je práve to najlepšie. Potom som mohla poradiť a zapnúť po hlave, to som si hrozne užila, do toho som dala všetko. Ale veľmi dobre sme spolu vychádzali. A to je potom niečo úplne úžasné. Ja som veľmi fakt vďačný za to. V podstate aká bola. Ku mne. A všeobecne ona je proste také slniečko. A my sme poriadne nikto nevedeli, čo od neho čakať, lebo Max nebol ani na konkurze a odporúčila nám ho vlastne Laura, herečka Miriam, pretože nám chýbali chalani. Veľa improvizoval, že on to nemal ani v scenári, ale proste dal to jak pán, zaimprovizoval to, že ja si myslím, že on to veľmi dobre zahral, tú svoju postavu. Aj tá improvizácia sa mi strašne páčila a to, že s Maxom
sa to strašne dobre robilo, vieš, že on bol taký, že strašne chcel niečo akože nové priniesť a potom ani ty sa nebojíš a Goran bol v tomto super, že on nám na to dal strašne veľa priestoru, že on nesnažil sa nás nejak akože škatulkovať, že on mal predstavu, vedel ako chce, aby cca to vyzeralo, ale nikdy nám nepovedal, že toto musíš takto urobiť, toto, až my sme proste, že Goran, a keby toto poviem namiesto toho, alebo takto, tak on bol, že jasné. A potom, jak tam je tá scéna, kedy Dominik nájde toho svojho novšieho kamaráta s Veronikou. Nenatáčal som to. A dobre sa boskovanie. A jak som tam musel hrať takéto, ja neviem, jak to nazvať, takéto polosklamanie, takúto apatiu, že mňa to strašne mrzí. Keď prišiel Dominik, tak vlastne Goran pravdepodobne použil rôzne zábery z toho, ako prichádzal. A potom z toho, ako už sedel, lebo keď prichádzal, tak na zadnom stoliku za ním bol aperol, ktorý potom vlastne sa použil pre Bašku, ktorý je donesol Sepko. A keď už sedel, tak už tam ten aperol nebol. Čiže to bolo také, že trošku to tam tak chýbalo, ale tak. Jak Ježiš robí. Áno, jak Ježiš tam príde. Aj Všetko. Ďakujem, to je mega? Čo ti je, Zdá sa ti malý? Práve, že Dve cvičice, to ešte hľadol. Boli na školskom výlete v Budapešti. No, jaký bol ten vankuš, tak taký bol, a kedy celý Gaudi. Máš rád jazz, Dominik? Hej? Čau, môj hlavný si. Daj si to No, to je byt mojich starých rodičov, na ktorom vyrastala moja mamka, na ktorom bývala sestra, keď chodila na strednú školu, keď chodila na vysokú školu, na ktorom som bývala ja, keď som chodil na strednú školu. Čiže ja mám k nemu celkom veľký emocionálny attachment. Blažej, ja ti raz vykradnem byt s tvojim nábytkom starožitným, fakt ho máš úžasný. Blažej má úžasný nábytok. To je ten zvuk, čo keď spíšu babky a počuješ ten zzzz, ale... Veľmi si vážim a veľmi sa mi páčilo, že to bol jeden z momentov, kedy sme mali taký kvázi team building v rámci nášho tímu. Sledovali sme pár častí kvízovej relácie Riskuj. No, počkej, Držím tejto tete. Babe. Severná Korea. Krajina, kde vládne jedna z najväčších totalitných No Ježiši, čo to môže byť? Korejská ľudovodemokratická republika. Yes! Wow, nechto je to Číler! Polostrov. Japonská a východočínska? Východočínske a japonské. A ty si nejaký múdry. Žlté a japonské. Žlté, ne? Žlté a japonské. Áno, toto je Z aký piči toto viete? Som maturant z geografie, Goran. A boli sme strašne zaujatí, rozmýšľali sme nad tým, že čo by to mohlo byť, hej, a bolo to skvelé. No. Dobre sme sa pri tom zabavili. Dominik nám navaril skvelé špagety. Ja to papám, jasné, ja to papám, len ja musím pomaličky, lebo ja nezvládam veľa na jedno. Skvelý obed spravil, to boli že špagety, ale chutili úplne inak. To neviem, či to boli tým, že to boli nejaké že filmovské špagety. Mali sme rozcvičku. Hereckú rozcvičku, takže sme tam boli, že ako robí korytnačka, toto dáš, prosím. Takže ako robí stará korytnačka Gertruda, tuším sa volá. A tu úplne, no tak, ja toto nebudem ukazovať. Vas. Teraz to je skôťa. Nič. Ideme točiť takú sexuálnu scénu, ale nad postelou je obraz Panenky Márie a niečo robiť. Tam je rovno v strede nad posteľou. A neopomáš sa na dole. Ani tam chcú mať sex scénu. Rovno tam je Panenka. V ten deň som tie texty neovládala úplne 100%, ale Alex bol na tom horšie. Alex nevedel texty, ale to bola u neho klasika. A
Ale on sa ich vždycky naučil počas toho točenia, len sme niekedy na to museli čakať. Prečo si so mnou? Veď ani neviem, kto si ty, ani kto som ja. Máme spoločnú minulú voľbu. Neviem, kto si ty, ani kto som ja. Na 2000. Tam sme mali problém. Boli sme na 2. poschodí, takže to bolo dosť vysoko na to, aby sme tam dostali nejaké to svetlo. Ale urobil som si doma odrazovú dosku, také zrkadlo by som povedal. No a odrazil som to svetlo a s tým, že na tú odrazovú dosku som ešte nalepil čierne také s gafou, také pásiky, ktoré potom robili taký akože troška filter toho, že to robilo nejaké žalúzie alebo niečo také, vyzeralo to dosť dobre. Neviem, čo je. A na čo ti to je? No, musím som čítať. A čo iné chceš robiť? Vadí ti, že ideme na pivo a jebeme? Nevadí mi pivo ani sex. Tak čo vlastne chceš? Neviem si predstaviť ten film bez Veroniky. Neviem si to predstaviť, lebo ona má nenormálny talent a vedela zahrať presne to, čo som chcel, aby jej postava znázornila. Tá scéna, aj celý ten vzťah som sa vlastne inšpiroval z istých mojich osobných skúseností a veľmi mi záležalo na tom, aby tú ženu, ktorú vlastne Veronika stvárňovala, aby ju nevykreslila ako nejakú zlú. Lebo pointa aj celej tej scény je to, že stretnú sa dva rôzne svety a ani jeden z nich nie je v podstate zlý, len je iný. Dobrý, kam to bude? Dobrý, prosím najskôr domov, Sobranecká 25 a potom na železničnú stanicu. OK, výborne. Koniec filmu. Nenávidím turistiku. Cvrčky. Keď nás ohovárajú cvrčky. To potrebuje vodu nejako. Ja sa teším strašne. Ja som vedel, keď mi Goran vravel, že pôjdeme točiť na prírodné lokácie, že to je red flag, ale som debil a som povedal, že nevadí. Ideme urobiť prank, že Alex dá Slimaka Nike na rameno, že potom natočí. Vieš čo, nevládzem. Vlastne nevládzeš? Nevládzem. A čo by ti tak pomohlo, akože, myslíš si, v tom, aby si to zvládla? The brutal sex. Brutal sex? Brutal sex. No dobre, brutal sex. Počkaj, stoj. Máš tu dačo. Ježiš, čo robí? Neviem, Čo robí? Čo on robí? Prosím ťa, zober to, prosím ťa. Ja mám fóbiu z hmyzu, daj to preč. Vítajte na Tomášovskom výhľade. Ona dneska nemohla, tam je vtipka. Tomášovský výhľad, zase skore stávanie, to bolo akože hrozné. A Tomášovský výhľad bola krásna lokalita. A pamätám si, že sme tam prišli. A prišli sme krásne z rána, tam fakt, že nikto nebol, proste atmosféra úžasná. Ten útes, všetko tam bolo proste super. S tým, že čím dlhšie sme natáčali, tak tým viacej proste ľudia chodili ďalej a ďalej a pamätám si, že len tak tesne ku koncu sme dostihli, že sme dotočili nejaké scény, už počujeme, že taká kôpka turistov sa tam herne. Super, akože tam sa natáčalo mi fakt, že dobre, lebo proste príroda jedno s druhým, dobrý ambient, bolo to fakt, že super. Tam vlastne scéničky s Hugom, ja si myslím, že s Hugom, s Alexom nám to ide akože veľmi dobre po celom filme. Počas celého filmu vlastne my sme si sadli dosť. Si myslím, že Alex je taký kamarát, že to sa bude tiahnuť podľa mňa ešte že dlho. Áno, vlastne prvýkrát som spoznal svojho najlepšieho kamaráta, ktorý hraje so mnou vo filme. A myslím si, že prekvapivo hneď z začiatku sme si sadli. A Alex má veľmi svojský spôsob, ako pristupuje k textom. On to chce zahrať, ako keby to bol on. On sa dopredu neučí tie texty, on si urobil len prehľad toho vlastne, že
čo cca by mal povedať a kde sa to bude odohrávať. Ale čo sa týka konkrétneho rušenia od slovíčka po slovíčko, tak to nechalo väčšinou na plac. Vystihnúť dobrý moment, kedy nie je vietor alebo niečo iné, čo vám kazí zvuk, tak bolo akože náročné, ale vyšlo to. A jedna z ťažších scén bola tiež v podstate taký one shot, kedy Dominik zoberie fajku Hugovi a s tou kamerou sa vlastne presúvame, hej, raz na jedného, raz na druhého. A tam to je, za mňa to je asi jeden z najobľúbenejších sáperov, lebo keď si to pozriete viackrát ten film, tak vy už viete, že Hugo vlastne celý čas tomu Dominikovi chce povedať, že mu zobral fajku. Že vôbec on nerieši to, že má ísť na oslavu, ale proste zobral si fajku. A Alex Falkovský to tak krásne zahral, ono to tak super vidno, že keď si posiete tú scénku a vidíte presne, jak tá kamera vidí tú fajku a vidí toho Alexa Falkovského, toho Huga, a on mimicky tak krásne to zahral, že on stále očami pozerá na tú fajku a absolútne nerieši. Že čo mu hovoril, len proste kam on zobral si fajku. Pamätám si, že ty kokšo, asi mesiac po natáčaní mi ešte chrčalo v hrdle kvôli tomu, že ja som to nebavkal tak, ako keď to normálne bavkajú ľudia. Ako keď fajčíte cigaretku. Ja som to bavkal, že poriadne, nech je para, nech to vyzerá krásne, nádherne. A potom viem, že ma aj 2-3 dní potom štípala papuľa celá. Čo scéna 12, záber 2, take 2. Čakáme na vietor. Uj. Ahoj. Aké to je pre teba, keď ťa chytajú za cecok? Príjemné. Ale ty zakývala hlavne. Počúvaj, ale dosť si vychudnutá, akože máš tu nejaké také prehlbenie v tvojej postave, akože aerobik cvičíš, alebo ako to je? Poď. Muzi, jaký vajcia! Jaký vajcia! To je koza. A koza. Za 15 minút idem. No super, zerala budíka. Dobre to. No Blaže ešte spí. Môžeme, bude samostatný shot, dobre, na žabku. To už bol júl, myslím, alebo teda blízko júla sme boli. No každopádne, viem, že ten lom bol super, lebo za celú dobu nám tam prešli maximálne koľko? 3-4 ľudia, maximálne. A celkovo bola tam čosi krásna príroda, vychytali sme nádherný slnečný deň. Problém bol akurát hádzať žabky, že vlastne ja som ich hádzať nemal, mne sa nemali dariť a mne sa darili. Hugo ich mal hádzať, aby sa mu darili a jemu sa nedarili. Ale však čaro strihu to všetko zachránilo. To jak hádže tú žabku. Nemám čo dodať. Goran to pekne vymyslel. V scenári som to mal tak napísané, že po tej scéne, jak on hodí tú žabku, tak vlastne tá žabka je alegóriou toho, že ak poviem, že nikdy nevieš kde a kedy a prejde s ňou za šíre brehy, niečo také. A tá žabka symbolizuje ten prechod. A on jak vlastne skáče, tak jak dopadne, tak vtedy by malo dopadnúť to pivo, čo je v scéne z Beerhouseu. A ono to v podstate sedí, ale nevedeli sme tak pekne zaznamenať tú žabku, jak skáče, lebo nemal som ani taký širokouhlý objektív a aj nejaký priestor to zachytiť. Čiže tam som bol trošku taký smutný, že viem si predstaviť, že by sa to dalo urobiť lepšie. Ja myslím, že som si zabudol asi tabletky na alergiu, čiže ja som mal taký akože trošku diskomfort, ale to je úplne vedľajšie, to musíme potlačiť. Keď už začalo fakt, že pražiť slnko, tak viem, že ja som zapotil jak prasa, to každých 10 sekúnd.
nie 10 sekúnd, každých, čo ja viem, 2-3 minúty som behal pod tieň, že dobre, tak Hugo nebol spotený v minulej scéne, musím uschnúť trochu. O čo píšeš tentokrát? Tie scénky boli fajn, problém bol, jak pri celom filme, že točíme na jednu kameru. A dať pozor na to, tým pádom, keď točíte na jednu kameru, tak tie scénky a tie dialógy nejdú za sebou. Hej, že proste vy natočíte celý dialóg z jednej strany a celý dialóg z druhej strany a potom to spájate. Alebo urobíte tak, že po vetách, ale to je akože veľa práce. No a tam je najväčší problém v tom, že herec hlavne pri dlhom dialógu si nezapamätá, že kde mal ruku, hlavu, rekvizitu. A tým pádom je presne problém, že keď potom v postprodukcii to prestriávate, tak sa môže stať, že raz mal ruku tu má ruku tu a už máte proste záber v prdeli, hej. A presne tento problém bol aj na Beňatine s fajkou, čo Hugo fajčil. A vidno to aj na filme, že veľmi dlho je kamera iba z jednej strany na Huga. Že málo kedy sa to vymení presne kvôli tej fajke. Že nenašiel som z tých všetkých takeov, čo sme robili, nenašiel som záber, kedy by mal tú fajku dobré, že si to človek nevšimne pri prestrihu. A produkčná, čo hovoríš? Na dnešný deň? Zhodnoť dnešné točenie. Pekne to tu je. Sa mi to páči. Piči, Jo, karma! Počkaj, ste tmaví. Tak zase podrž tamto. Točíš? Čo som bebe? Točitko. To som bebe. Točíme? A týmto, dobre, už viem. Dober mi krytku. Vítajte ľudia v dokumente This is kúpanie Lom Beňatina. Chcú vás zabiť! A Beňatina je asi najlepší zážitok pre mňa z celého točenia. Tam som sa naozaj cítil ako proste Katy Perry Teenage Dream, že proste takto som si predstavoval svoju mladosť. Že s partiou skvelých ľudí robíme niečo kreatívne, nezabíjame len tak čas, ale zároveň máme tu možnosť sa potom vyblázniť v tej vode, najesť sa tam rožky s paštekami a proste len byť sami sebou a Ježišmaria, I'm getting emotional. Čo ideš spraviť teraz? No ja som sa tu tak pozeral po okolí a pozeral som aj, že či to dám do nejakej kaviarne nabiť, alebo do, ja neviem kde. A spadal som tu takýto stĺpček. Toto je dôkaz, že Trebišov je vyspelé mesto civilizácie, pretože tu máme umelé stromy, ktoré dokážu nabíjať elektriku. Celé Slovensko má búrky a východné Slovensko nemá mať dneska búrky. Čiže sme to vyhrali, že sme teraz tu. No ja som z Trebišovského okresu a keď mi Goran vravel, že chcel by natáčať v tom parku pred tou kaplnkou, lebo sa mu tam páči, ja som bol taký, že áno, kámo, je to strašne underrated spot a vlastne celý ten Trebišovský park je podľa mňa, že najkrajšia vec na Trebišove ako meste. Je to vlastne park okolo bývalého kaštieľa, tuším, rodu Andrášiovcov. Dúfam, že teraz sa nemýlim, lebo moja pani učiteľka triedna bola dejepisárka na základnej škole. Pozdravujem pani učiteľka. Pani učiteľka Hatlová, ak to náhodou sledujete, boli ste super, veľmi vás mám rád. Ja všeobecne tvorím zatiaľ tak, že pre mňa inšpirácia je hudba a miesta a ja mám všeobecne takú v hlave, že furt si všetko vizualizujem, všetko. Že ja keď pustíte mi hociakú pesničku alebo melódiu, tak ja v hlave vidím scény z filmov, ktoré nie sú, že predstavujem si, kde by som to zakomponoval, že cítim tú hudbu skrze vizualizáciu a takisto to mám aj keď nájdem nejakú lokalitu. A ja si doteraz pamätám ten deň, že ak som bol nejak rok predtým alebo pol roka predtým v tom Trebišove a som videl tú kaplnku a akurát mi hrala pesnička Raven Child od Avantage a nakoniec vo filme nebola, ale chcel som ho použiť a vtedy, ak som videl tú kaplnku, je taký, že OK, najbližší film, čo tu budem robiť, alebo čo budem robiť, bude tu. No potom, alebo niekto mi povedzte, že keď ja to zakúkam na Miriam, hej, to bol dlhý natáčací deň. A pamätám si, že som sa naučil, že prvé 2 odseky, pamätal som si to,
pozrel som si ďalšie, opakoval som si to celé, vypadli mi prvé 2 odseky, pamätám som si druhé 2 odseky, tak som si to učil celé. Naučil som sa to ako tak celé, zopakoval som si to raz samé o sebe, vedel som to, naučil som sa ďalší odsek a zrazu s tým prvým mám problém. Viem, že takto sme to nahrávali asi koľko? Reálne asi pol hodinu som sa to snažil takto vtesnať do hlavy, že zopakovať si to znovu, lebo v sekunde, čo pri mne bola kamera, moja hlava si povedala nevieš to. Keď sme točili tie scénky, tak Filip zvukár, keď mal tú šibu, tak bolo počuť, jak sa rozprávali také dve babky. A to nebolo také rozprávanie, ak sa bežne rozprávali, to také, že no. A proste hotovo. A sa pýta Filipa, že kamo je to počuť, a on taký, že hej, je to počuť, a taký, že tak je to problém. Tak som iba veril, že keďže tam bolo počuť aj ten zrkot vody, že v postprodukcii ten zvuk prekryjem. Vyšlo to, chvála Bohu. A nechceli sme ísť za nimi, akože napadlo mi to, ale nechceli sme ísť za nimi povedať, že buďte ticho, však sme v parku proste, my tam nemáme prenajatý park, hej. Tak som iba nejak veril, že dobre, že snad to prekryjeme. Prečo Baško osol tak? Viem, že vtedy veľa ľudí sa ma pýtalo, že čo si kreslím do svojho denníčka, lebo niekedy som si fakt, že písal veci, v začiatku som to bral tak, že od srdiečka, že fakt si tam napíšem nejaké pekné veci, alebo niečo si budem kresliť, alebo doodle zrobiť, alebo niečo. Viem, že ku koncu už som tam kraviny strašne písal, ale že neuveriteľné. Také haky-baky, halabala, ale neviem, akože som sa snažila aj niečo napísať také, že áno, že pekne, že píšem a tak. Viem, že otvorím jednu stránku, tam taký seriózny text, otvorím ďalšiu stránku, nákupný zoznam, otvorím ďalšiu stránku, taký veľmi amatérsky sketch humor. Otvoríš ďalšiu stránku, tam boli proste lyriky z náhodných, nevhodných pesničok. Neviem, či je to vec od rytmus, ale viem, že jedna vec, čo som si istý, že to napísal, boli, že kurvý koks a tajský box. Že to niekto zoberie do ruky. Ale to neviem, či oddiel, viem, že je to dieko. Dokonca, ale ja som si tam písala aj takú svoju báseň, svoju básničku som si tam písala, aby to bolo viac také, akože fakt, že Miriam si tam píše svoju tvorbu. Celý film len puse, same puse. Vlastne toto je jediná pusa, čo sa bude odohrávať medzi Hugom a jeho priateľkou. Že je to také, že na záver. Fakt, že je to dôležitý kľúčový moment a kebyže to vystriedíme, tak by to nebolo ono. Inak sranda je tá, že, lebo ja som strašne na dátum, ja si to veľmi pamätám. Môj prvý bosk bol 26.6.2020 a presne ten bosk sa natáčal 26.6.2025. Takže ja som bola taká, že dobré spomienky, ale nie, akože dobre, bolo to také, že neviem, však asi aj na mňa videli ľudia, že som taká všelijaká, že nervózna a Hugo sa tak na mňa pozrie, že to bude v pohode, že to je v pohode a neviem, už ako ani úplne, že v pohode. Keď už sme si dali tú pusu na tú jednu scénu, tak viem, že Goran sa mi proste behali s kamerou okolo nás na tom a ja som sa strašne modlil, že je to dobré a potom si pamätám, že hovoril Goran, wow, to je super, to je fakt pekné, wow, to je dobrá scéna. V rytme pusy. Tam zhotáš to takže musíš v rytme pusy. Ty si našiel na kompas? Hej. Joj, tak počkaj, otvorím ti kaporu. Kuzmice, môj dom, boli, že najväčšia výzva. Mal som, že fakt, že najväčší rešpekt pred týmto točením. A chcem fakt, že neskutočnú vďaku vyjadriť svojej rodine za to, že nám dovolili tam točiť.
aj skrz to, že proste mám babku, ktorá už má svoje roky, má svoje zdravotné problémy a mať 3 dní v dome 10 ľudí, z toho jeden z tých 3 dní tam bolo, že 10 ľudí plus ďalších 20, 25, neviem koľko už ich bolo presne. Nepoznám meno tej rodiny, ale tá rodina bola požehnaním. Ja si neviem predstaviť, koľko trpezlivosti majú tí ľudia. Že oni nám zadarmo ponúkli celý dom, obrovský dom. Reálne, podľa mňa, niektoré vily sú menšie než tento dom. A nás navarili, poskytli nám všetko, čo sa dalo. Dokonca boli ešte aj privetiví, priateľskí, starali sa o nás. A to bolo fakt, že strašne pekné. Úplne som za to vďačná a proste Blaďo má fakt, že skvelú rodinu. Ja som sa napríklad s babkou veľmi dobre porozprávala. My sme spolu šupali zemiaky a proste sme sa rozprávali o tom, ako bolo a o tom proste, kde siaha až záhrada a čo tam všetko mali a že mali sliepočky a že mali, tuším, aj prasiatko. Teraz nechcem klamať, už si nepamätám, tie zemiaky mi dali zabrať proste, ale bolo to skvelé, bolo také, ako keď sa s babkou rozprávaš s vlastnou. Už to ide. Viem, že ich tam čakali na vlakovej stanici s klapkou, že hej, že kompárs a donesli akože domov a my sme medzi tým akože pripravovali celú scénu a ja nezabudnem na to, ak som otvoril tie dvere a ja kúkam iba ľudia všade nastúpení v radách, že prišli akože na kompárs. A bolo to super, lebo aj veľký shoutout dievčatám zo štábu, že oni pripravili jedlo, chlebičky spravili, že postarali sme sa o komparzistov, že mali čo jesť. Pokiaľ si dobre pamätám, tak to už išlo z peňazí štábu. Že akože, že na to jedlo sa oni poskladali, aby my sme mali čo jesť, hej. Že to je úplne, že wow. Jak si zapálený, vieš, pre ten projekt, keď už fakt, že siahneš do vlastného a proste investuješ do toho, lebo ty tomu tak veríš. To je aké pekné, vieš. Že lebo to nevedel do nečo, čo hovoríme, že partia, ale že Veronika ako by chcel dojsť ako frajerka. To sa chcem ešte raz oficiálne poďakovať. Obrovská vďaka Blažovým rodičom, že nás proste tam prichylili. Varili nám jedlo a prvý deň prišiel kompárs a bola tá party scéna, to sú asi Kuzmice, je lokalita, kde sme točili tú Dominikovú party. Čo my tam sme robili pre Boha živého na tom hornom poschodí, hudba, alkohol, všetko, rozliaté veci. Na to chcem zabudnúť. Moje nemecké aristi prečo boli šťastní. V rytme veršov scéna 7 na záber. 1, take 1. Čakáme, Baďo, poďme, díky. Akcia, kecame. Ste blázni, ďakujem krásne. Živio! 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 Bavíte sa dobre? No ja! Tak na zdravie, na vás a na mňa! Funguje to tak, že Goran si pripravil vlastne scenár a technický scenár pred točením. A na točení sme to akože ešte tesne pred točením, na aplikacii sme si to celé prešli, čo ako sa bude točiť, kedy sa ako bude točiť. Niektoré veci mal síce Goran iba v hlave, ale nakoniec aj tie sme natočili. Že nemal všetko úplne v scenári, ale to tak býva, keď sa niečo také točí, že treba dotáčať, vymýšľať niečo tak, že to ja to neberiem ako chybu. A tak sme fungovali, že všetko sme akože preberali, všetko sme skúšali, že či svetlá sú fajn. Ale je to tu krásne. Dosť horúco, ale páči sa mi tu skvelé ľudia, big love. Hlavne čo bolo najťažšie, že chalani si povymýšľali veľa jednozáberoviek, takže vymyslieť to nejako tak, aby sme s tým malým počtom svetiel, ktoré sme mali, vykryli celý ten veľký dom na nejaký jeden záber, bolo dosť náročné. Sem na ženy. Čo z nich vôbec? Dá čo dobre? Tu máš, bratku, toto.
Lepšie, jak 30 žien. Je to pravda? Je to tak? Super, ja som s tým spokojný, ja som nekto nechápal, to bolo po pečinku. Môj obľúbený blooper vo filme, ktorý môžete vidieť aj vo finálnej verzii je, že keď tá kamera začína one shot toho, ako Hugo vracia na toalete a Dominik ide smerom k toalete, tak my tam máme také presklené dvojdvere a za tými dverami tie dvere, teda tým, že sú presklené a vonku bol ešte deň, potrebovali ich osvetľovať, že zatemniť. A tuším, že nevedel tam nejakým spôsobom pripojiť tú plachtu, alebo neviem, čo tam bol presne za problém, ale museli ich tam držať dvaja ľudia za tými dverami tie plachty. Ale tým, ako tam svietilo slnko, tuším ešte cez to okno, tak je tam krásne vie takto silueta proste dvoch ľudí, ako stoja ako zombíci za tými dverami. Poď od neho. No najťažšia scéna bol ten jednozáber, ako vtedy tam Hugo bol na vecku, že grcal. A ten jednozáber bol asi najťažší, lebo sme začínali z obývačky, išli sme potom na close-upy, potom som musel cúvať po schodoch hore. Koľko vážiš? Prosím ťa, práčov nie je lavor, dones mi ho do spálne. A potom ešte preostrovať do druhej izby, že to bolo celkom akože náročné kameramansky spraviť, ale nakoniec myslím, že nám to vyšlo na nejaký druhý alebo tretí take, čo akože som bol dosť prekvapený, lebo jak sme sa o tom bavili, tak sme si hovorili, že to bude tak na 2-3 hodinky, dokedy to natočíme. Že akože Kubo Hasák brutálne to natočil, fakt akože veľmi, veľmi dobre natočil, on všeobecne veľmi dobre natočil tie kuzmice, ale ten one shot akože, neviem doteraz jak to dal, ale bolo to akože brutálne. Koľkokrát prešla klapka, toľkokrát inak zaznela tá scéna, milujem, toto zaimprovizovať, to bola taká sranda. Ja som si to musel pripravať, ja som to musel vládať, proste sa otvoria dvere, som in the middle of something, som v strede niečoho a proste začať nadávať. Jana. No čo, ako ste si to užili? Počkaj. Taký sexy, ale... Ľudia, čo so mnou robia, vedia a poznajú ma, že proste ja keď som vyčerpaný, viem byť nepríjemný. Ale nie v zmysle, že teraz každého pošlem do ryti, ale že v podstate som nevrlý a tak ďalej. A pamätám si, že na Kuba som bol taký nepríjemný, že on môj zlatý prišiel za mnou večer, ja som už bol v tom momente, že idem spať, že nechcem nikoho vidieť, všetci nech mi dajú pokoj, idem spať, mám nervy jak blázon, ešte ma čakajú 2 dní točky, neviem jak to zvládnem. A už som sa tak išiel k závere, že idem spinkať a došiel za mnou Kubo a mi išiel tak pogratulovať, že dobre sme to natočili a predtým to povedal, ja som iba tak, že čo chceš, že ja som proste ho tak poslal už do ryti a on že čo som ti iba chcel, akože pogratulovať, že dobrý deň a to som sa ho potom ospravedlnil, že sorry, hej, že ja som mal že nervy. Môžeš navigovať, že vidíte to tak akože tlačí. A ja som veľmi chcel záber, jak voda z tých trisiek padne na objektív, no, tak nemôžeme dať vodu na objektív, hej. Tak zase sklo úžasné to zachránilo, že som vtedy poprosil Kuba, že nech si ľahne do vane a podrží to sklo a vlastne budem pod tým sklom mať kameru a pustíme vodu a rýchlo to vypneme. A chudá Kubo, ja si pamätám, že pekota dusno, on ešte tam išiel do tej vane, si ľahol, celý bol potom mokrý, ale natočili sme to, je to super záber. 34 záber, 2 take 1. Pane kamery, akcia. Kat. Goran ma dostal do niekedy do veľmi zaujímavých zákutí kameramanskej pozície, keď to mám tak povedať, pretože už som bol v plavkách vo vani a išla na mňa voda. Takže dobre, bolo to ochránené sklom, hej, ale hej, bol som v plavkách vo vani kvôli zaberu. Aha, Anielik ma zachránil, môj zlatý. Morečky. Sme štvrtý, počkaj, to sa mi nepáči. Na východnom Slovensku strašne horúco, takže sa ideme schladiť. Podáme, Alex. Raz. To my si zhrajeme dvaja. Čes. Ja to.
Vyzerali ste tam tak šťastne. Vyzerali ste úplne spokojne, ja som sa staral o hudbu, mne tam bolo dobre, hádzali ste si tam loptičku a potom som 20 krát po tú loptu išla, lebo ste netrafili sami seba, ale ona odletela od bazéna. Super, fakt, Kuzmice boli, že za mňa top, proste super scény, mohol som sa tam hrať na opitého, čo vlastne v tom mám extrémnu prax, čiže to vôbec mi nerobilo problém. Proste tam mi to prišlo, že proste fakt super ľudia, super nálada, zase taká rodinná atmosféra, tým, že aj Blažej mal rodičov doma. Na druhý deň proste, ak sme mali grilovačku. To sme tuším jedli v stredu, na druhý deň až, to grilované. Tak sme tam proste sedeli, všetci urobili tam také lavice a sme tam tak sedeli celý štáb ako taká rodinka a fakt to bolo pekné. Toľko k segmentu. Niektorí snikajú, niektorí pracujú. Za kamerou Baška. Robíme montážne scény, všetky, ktoré treba a je to veľmi únavné. V aute písalo 37 stupňov. Moja kamera už bola pod sklom, na ktorej išla voda, teraz je do chladničky. Je to cool. Ako Kuzmiciam by som rada povedala aj to, že ono to nebolo len natáčanie a taká práca, ale každý z nás si ja som nechcela odísť z Kuzmic, lebo tam bola taká priateľská atmosféra, taká otvorená, proste sme sa zabávali, užívali si aj vlastne aj tú inak usporiadať party na dome je dosť ťažké bez toho, aby sa točil film. Takže mám veľký obdiv ku Goranovi, ku Baške, ku všetkým, ktorí to dali dokopy, lebo proste bolo tam veľa ľudí, bol tam kompárs, boli sme tam my herci a ja by som sa zbláznila, keby som mala na všetko dozerať a mať všetko ako keby pod palcom. Joj, to boli krásne, fakt, akože na Kuzmice spomínam len v dobrom, to boli jedny z najkrajších dní točenia. Fakt, akože za mňa Kuzmice jedny z najlepších. Raindrops are falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun, and I said I didn't like the way he got things done, sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to meet me won't defeat me. It won't be long till Prvý autogram môjho života. to greet me. Raindrops keep falling on my head. Soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's worrying me. It won't be long till happiness steps up to greet me. Nie opováž sa. Malé koníky ľúbi Boh, moc sú len zvieratka. A keďže malé koníky ľúbi Boh, ja viem aj tak tešenia, lebo som Miriam. On ľúbi ma, on veľmi ľúbi ma. A keďže malé koníky ľúbi Boh, on ľúbi tiež aj mňa. Tak tento semester celkom prinieslo.
Napáš si už druhú cigu. Zapal si už druhú. Ja to dokúrim, daj. Čiže Hugo, normálne je, keby chceš ju uistiť, ubezpečiť a fakt takým pokojným a pomaličky, kľudne, aj keď minútu budeš mať ten monológ, vôbec nevadí. 30 sekúnd záber 1, popustri. Akcia. Hugo, počúvaj ma vodu. Kac? Tam aj bol. Tam aj bol odválený. Infarkt ste mi privodili. Aj mne. Aj mne. Mám rád májové rána. Čo? Mám rád májové To musím blízko. Mám rád malské dyky. Vy spolu chodíte? Hugo, ty máš priateľku, kurva. Čo si blázon, tak to vám prajem. Tak predsa nebudeš sám, kamarát. Tak vidíš, všetko to moje nešťastie nakoniec bolo na niečo dobré. Našiel si čaju. V živote asi musí byť nejaká rovnováha. Som šťastný, fakt som šťastný. Som smutný, ale zároveň som šťastný. Dáva to zmysel. Skurvene pekný výhľad. Wow. Dobre, dáme to. To som replika ten výhľad. Ale počuj, to má byť také, že... Ale dobre to bolo, akože mi to nebolo. Tak bez výreta skurvene pekný. Hej, ale opäť to bolo skurvene pekný výhľad. Kámo, to tak má byť. Mal by si to Ježiš, to prepísať je na zlaté. toto. Kurva pekný výhľad. Ty máš frajerku, to je super. Skurvene. Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's worrying me. Vidieť. A verím, že teraz si dokáže na veci inak pozrieť. Čo tým sa nedá. A nemocničná scéna bol z mojej strany taký kompromis, aj taký risk, lebo už som to písal a som vedel, že fú, ale nájsť nemocnicu a natočiť zrážku auta, že to neviem, jak spravíme. Ale riskol som to, dúfajúc, že za tie mesiace prípravy sa to podarí. A tým sa chcem poďakovať aj Borisovi Byčankovi, je jeden môj známy kňaz, ktorý mi práve doporučil pani riaditeľku z tejto školy strednej a veľmi ochotná priateľka nám umožnila tam natáčať. Dokonca nám aj vybavila v podstate herečky, čo tam hrali sestričky aj v tej montáže. A mali sme ale nejaký taký krátky rozhovorík s Hugom, ochotné sestričky, shoutout, ktoré nám veľmi pekne pomáhali. Pre nich to bolo úplne prvýkrát, čo boli pri niečom takomto. Keď som sa s nimi rozprávala, tak pre nich to bola úplne tiež prvá skúsenosť a zahrali to tiež veľmi super. Áno, idem, veľmi sa na to teším. Takto som vyzeral ja potom, čo som sa vrátil o 5 ráno z klubu na Malte. Ideš sa odzerať krv. Tu máš svadobný odev ala Hugo. A to je toto? Ale ne, funguje. Nechal by sa Doktori, čo si to, čo to je? Si už viac pomáha. Ale teraz fakt bude bez Nosferatu. Gratulujeme mamičke. A jemu sa čo stalo? Zrazilo ho auto. Zrazilo ho auto? Dobre, čiže dáme antibiotika, hej? Daj najprv asi žltý základ. Hej, dala by som, že a tu potom pôjdeme to tmavé, vieš, taký žltý ten základ, trochu červený. Ja, čo som človek, ktorý sa nemaluje, ani nepoužíva make-up, ani nič, tie modriny som spravila dokonale.
Pochválim sa, spravila som ich výborne. Pamätám si, že nemali, myslím, že jeden make-up, čo mi robili, alebo minimálne jedna farba z toho bolo, že čisto trblietava. A viem, že sme s tým experimentovali tak, aby to vyzeralo dôveryhodne. A od začiatku prešiel som si takými rôznymi štádiami, že on to začal tak, že vyzerám tak, že po jemnej pouličnej bitke, po spadnutí z vlaku, po drag queen a potom som prešiel vlastne do toho finále, kde som vlastne vyzeral, ako by ma prešlo auto a teraz som v nemocnici. Takže prešiel som si rôzne štádia a akože dobre to zvládli, som na nich hrdý, akože fakt pekný make-up spravili. A nevidno, že je to trblietavé, ani na kamere, čo sme boli všetci prekvapení, ale vyšlo to, takže paráda. Vedúca, výborne. Baška ho malovala a musím povedať, že sehr gute Arbeit. Veľmi dobrá práca. Ale bolo strašne vtipné, ak sa to postupne tak stagnovalo, že prišla za mnou tá sestrička, tá pani, čo hrala tú sestričku, tak ona je pedagóg z tej školy. A mi hovorí, že no, že vieme mu dať aj akože ten munďur a že dobre, dajme mu. A ona potom, no vieme mu aj pichnúť akože kanilu a že no akože môžeme. Akože ja nemám rád branie krvi, ale kvázi zvykol som si, lebo akože preventívky a údu, ktorou som relatívne často, na nešťastie. Ale viem, že raz som tam veľmi vystresoval, myslím, že tú sestričku, čo tam bolo. Lebo viem, že mi napichli, neviem ako sa to volalo, viem, proste napichli ma a nechali takú tubičku z toho, keby vysieť, že nech ma môžu napojiť na ostatné veci. Odišli na chvíľku preč. A si tam ležím si, fakt som si pripadal, ako by ma prešlo auto. Ležím, už tak pripravený na točku a pozriem na svoju ruku a v tej hadičke viem, že tak pomaličky smerom vonku sa tak tlačila moja krv. Tá baba, ktorá sledy napichovala, že prišla, že pozrela, že rýchlo dala naspäť. Našťastie akože nič sa nestalo, pamätám, že takto som ich vystresoval. Ale viem, že proste svietili na mňa svetlo, ležal som tam oblečený v tomto, do čo som sa sotva vošiel, ležím tam, potil som sa, bol som, že... Takže pridal to tak na autenticite, že fakt som si pripadol rozbitý. Nezabudnem, jak som sa pripravovala na tú scénku, že som si vlastne do slúchadok pustila strašne smutnú, emotívnu hudbu, išla som sa na chodbu akože vyplakať, rozplakať, tak som akože došla a tak. Ona mala veľmi ťažkú rolu v tom, že v podstate jej postava nerozpráva. Čiže jej celé hranie muselo spočívať v dobrej mimike. A ja si myslím, že to zvládla krásne a ona v podstate v tom filme aj tak rozpráva, lebo však má tam tie voiceovery, ten jej myšlienky, čo keď si píšu, tak ona hovorí, má nenormálne krásny hlas. A Laura je tak čistý človek, že neviem si asi predstaviť inú herečku na Miriam. Verím, že sme sa snažili akože do každej tej scénky dať naozaj to srdce, že nejdeme si tam len niečo, akože, že naozaj sa vžiť akože do tej role, že nech je to fakt, že sa to naozaj stalo a nie, že to ideme len hrať. Áno, ty máš obed a ty máš akože sa... Ty sa kľudne tak aj hej, a tak kľudne aj do 6:30 môžeš skúsiť, tak keby hej. Veľmi pekné zábery z nemocnice, bol to zázrak, že to vôbec vyšlo a že sme mali takú možnosť. Potom sme sa vlastne presunuli ku Goranovi na byty, kde sme mali v podstate také zázemie od samého začiatku. Tam sme veľmi veľa času trávili. V ten istý deň vlastne večer sme točili poslednú klapku. A to bola tá zrážka auta a ten dialog, čo má Hugo s Dominikom predtým, ako zrazí auto na tej lavičke. Ja idem, že ako sa mám poznieť nad tým, že sa mi všetko rúca. Ty chceš a ja, že nič mi nehovor, vieš, a ty medzi tým. Tak môžeme tak. Niečo prečte, len nechápeš moju reč. Jasné, klasika. Ja nikdy nič nechápem. Boli super scénky a tú zrážku auta ja som nevedel, ak spraviť. Môj pôvodný plán, ak sa nemýlim, bolo, že sa niekto rozbehne s gimbálom a ja to potom zrýchlim v postprodukcii a že to bude to auto POV a nemal som akože jasnú predstavu. Tak sme skúšali všetko možné, tam viem, že Kubo sadol do auta a my sme asi proste chodili len skúšali rôzne možnosti, že natočiť to auto spredu, zozadu, všeliako. Prišiel posledný natáčací deň a bolo to pre nás samo o sebe veľmi emotívne, pretože zrazu niečo, na čom sme pracovali niekoľko mesiacov, malo ísť ku koncu. A
ja som si to reálne začala uvedomovať až poslednú hodinu. Ale na tej poslednej klapke som skôr cítil takú možno paradoxne prázdnotu, že a teraz čo, hej, že proste skončilo sa plus minus mesiac dlhé dobrodružstvo, časť môjho života a teraz proste zvyšok leta ostáva, hej, dobre, tak mám tam nejakú dovolenku, mám tam prácu v Bratislave, ale akože inak taká tá hlavná náplň toho leta proste odrazu zmizla. Všetci sme boli takí smutní, napätí, že už sa to blíži ku koncu. A viem, že keď sme to točili, tak párkrát sme boli takí, že wow, neveríme, že sa to blíži ku koncu. Všetky tieto točky, čo som videl doteraz, tie nekonečné dni, všetky tie stresy. Akože jedna etapa sa ešte len začínala, čo sa týka strihu a všetkých postprocesových vecí. Ale táto hlavná časť, kedy sme my proste cestovali po Slovensku, spoznávali veci, vybavovali všetko, boli pozrieť, proste ako partia veľká sme sa niekde zišli a proste v strede ničoho sme jedli paštety, to už bolo za nami. Áno. Ako by si opísala náš štát 3 slovami? OK, to je najlepšia otázka. Tak náš štát by som opísala, hneď ako prvé mi napadlo, že to je rodinka. Tak spontánny, vtipný a dobrodružný. Ľudský a pracovitý. A vášeň. Boli sme taký štáb, ktorý vedel, čo má robiť. A aj keď niekto nevedel v ten moment svojej situácii niečo spraviť, tak sme si vedeli pomôcť. A keď niekto niečo proste nestíhal, alebo mu bolo ťažko, tak sme ho vedeli zastúpiť, že fakt sme si vedeli pomáhať a boli sme v podstate ako jeden tím. Páčil sa mi strašne ich zápal, že vlastne, aj keď to bolo nespočetne krát spomínané, že proste nemáme za to peniaze, robíme to z dobrej vôle, tak proste bol tam ten zápal. No takže určite zosynchronizovaný. Aj keď sa stali niektoré situácie, ktoré proste niečo posunuli, tak vedeli sme ich riešiť v podstate aj na mieste. Aj celkovo však scenárista, režisér, že proste za 2-3 mesiace napísať takýto fakt scenár, že a dal do toho svoje srdce a proste, keď už som prvýkrát čítala ten scenár, tak častokrát proste som sa pristihla pri tom, že proste tie myšlienky, vlastne, ktoré sa častokrát odohrávajú v mojej mysli, že boli takým pekným umeleckým spôsobom ponúknuté divákom. Keď už sme pri tom Koranovi, ja som mu tu už hovoril aspoň 8-krát, ale on má autoritu. On má 20, on je vlastne v mojom veku prakticky. A on má autoritu, ako keby bol skúsený režisér, mnoho projektov, internacionálny. A to nie preto, že by mal nejak extra know-how proti ostatným, alebo nejaké kontakty, alebo čokoľvek. On tu je pre teba. A to nielen na sebe som cítil, ale som videl, ako sa správa k ostatným. Ako s ktorými komunikuje, ako komunikuje svoju víziu, ako sa pýta druhých, čo tam oni chcú mať, ako si to oni predstavujú, čo si oni myslia. Či niečo nepotrebujú, či je všetko v poriadku. On nás tam neustále obiehal, staral sa o nás. A skrátka, keď on nám, ja padlo nám, svojim poddaným, dáva tú úctu, ten rešpekt. Tak my ho mu vrátime späť. A ešte vo väčšom. A keby Goran sa nezobral a nezačal písať tú jednu vetu prvú jeho, tak nič by nevzniklo, takže... A on je ináč veľmi veľký talent. A ja to hovorím od začiatku, odkedy celé toto začalo, že on má veľmi dobré režijné oko, hej? A on podľa mňa to má veľkú akože možnosť to dotiahnuť fakt, že ďaleko. Lebo on ide tak inak na veci, vieš. To nie, on nerobí veci pre efekt.
To je tu. A keď je to tu, tak to úplne inak vyzerá. A Goran je v tomto fakt, že dobrý. Takže ja mu veľmi verím a veľmi mu fandím. Ja by som strašne chcela vyzdvihnúť Gorana v tom, že sa mu podarilo fakt dať dokopy úžasný štáb ľudí. Že fakt tí ľudia, všetci, čo sme tam boli, sme si sadli a vedeli sme spolupracovať, sme sa vedeli aj zabávať a bolo to fakt príjemné prostredie na natáčanie. Ale my všetci sme kvázi pri tom vytrvali, konkrétne z vás. A ku koncu proste dotiahli sme dokonca, sedím ja tu teraz, čakáme na premiéru, ktorá bude. Podarilo sa nám niečo urobiť, niečo, čo má celkom dobré ohlasy. A podľa mňa všetci by na seba mali byť hrdí. Postprodukcia bola veľmi náročná pre mňa. Lebo film som celý strihal ja, so všetkým, s gradeom, zvukom, efekty, všetko. Viem, že Blažej mi ku koncu pomohol, že spravil titulky a Kubo Hasák mi pomáhal, že niektoré zábery vystabilizoval. S tým veľmi pomohol, lebo s tým som nemal takú skúsenosť. Ale všeobecne ten strih bol veľmi náročný, lebo ja som ochorel dvakrát, už vtedy som vlastne dostal mononukleózu, ale som nevedel, že ju mám. Hej, proste keď vy ste v švengu mesiac furt, vy nemôžete ochoreť. Vy si proste poviete telu, že nie, teraz proste nemôžeš ochoreť, lebo všetko je v prdeli, hej. Osobne si myslím, že ten proces strihu mi zobral viac asi rokov zo života, jak cigy. Ale neľutujem to, lebo bolo to veľmi krásne sledovať, jak sa to dáva dokopy. Potom veľká vďaka Jakubovi Slivenskému, ktorý mi pomáhal strihať. V tom zmysle, že vy keď niečo robíte, je jedno čo, či to je strih alebo nejaká maľba, to je jedno hocičo, vy nemáte taký neutrálny, alebo respektíve objektívny pohľad na to dielo, lebo to robíte vy a už sa vám to zunuje. A potrebujete ten druhý pohľad nejakého človeka, taký neutrálny, aby vám povedal, jak na tom ste. A v tomto mi veľmi pomáhal Slivčo. A ja som si raz tak všimol, keď som robil trailer alebo teaser a dal som to do mobilu a pozerám na také tmavšie scény, že sa tam robia také mapy. A mňa vtedy napadlo, že ty vole, že čo keď aj v kine bude robiť také mapy, že to je v prdeli. Tak som išiel na AI, som začal si písať a on taký, že kamo, že ale to vôbec, že ty proste vo filme musíš mať DCPI formát a farebná korekcia je úplne iná a že keď dáš cez ten projektor ten film, tak tie farby vyzerajú inak, jak v striedacom programe. A ja si pamätám ten večer, ja som ešte bol chorý, mňa zalial pot, ja som bol hotový, že pre Boha, čo mám odznova gradovať celý film, že hodinu 45 mám gradovať film, že však to je ja to nedám. Vtedy som mal veľkú krízu. Som sa tak zamyslel, či som si neurobil projekt, ktorý je nad moje možnosti. Že som tvrdohlavý a že som to vôbec nemal robiť. A neviem, kde je pravda. Ten film vyšiel a dopadlo to super. Netreba sa báť skúšať veci. Fakt, ja nie som herec, nikdy som ním nebol. Nerád hrajem veci, ktoré mi nesedia. Preto toto vyšlo, mi sedela tá postava. Ale netreba sa báť proste. Ani ľudí, ani toho komparzu, ani kamier, ani neviem čoho. Naučil som sa, že príprava je dôležitá. A aj keď si myslíš, že máš dobrú prípravu, tak nemáš ju dobrú. A vlastne akože všetko ohľadom toho, že vyskúšať si, čo funguje, čo nie a ako riešiť nejaké krízové situácie a tak. Ja som povedala takú jednu vetu, že ja o tomto projekte budem hovoriť svojim deťom a trvám si na tom, je jedno koľko proste projektov budem točiť, alebo je jedno na koľkých projektoch budem spolupracovať. Tento projekt bol proste prvý celovečerný projekt, na ktorom som pracovala a naozaj veľmi hlboko sa mi prirastol k srdcu. Ja som zo seba podľa mňa vyždímal maximum, čo som dokázal, ale je tam určite gigantický priestor na zlepšenie. Neskutočne si vážim túto celú príležitosť, pretože mi to strašne veľa dalo, naučila som sa veľa aj o sebe, aj o druhých. A ukázalo mi to, že by som si mohla viacej veriť. Ďakujem Goranovi. Ďakujem Váške, ďakujem Nike, ďakujem Danovi, Jakubovi, Filipovi, tebe a všetkým mojim kolegom hereckým ďakujem za tento projekt,
lebo že kebyže jeden človek z tejto partie chýbal, tak podľa mňa už by to bolo niečo úplne iné. A proste fakt mám pocit, že sme spravili niečo, čo je hrozne krásne. Veľmi som vďačný za to. Ten film by v živote nevznikol nebyť ich pomoci. A to nemyslím teraz len pomoc, že robia tú svoju prácu. Tam je pomoc v rôznych aspektoch, napríklad to, že Kubo mal auto od mamy, ktoré nás zražalo, nebyť to, nemáme nič. Blažejovi rodičia, že nás akože uchovali, že tam je tá pomoc v tých detailoch, bez ktorých nie je možný. Nie je možná tá tvorba. Išli do toho projektu s tým, že vedeli, že nebudú mať nič zaplatené, vedeli, že to bude na dlho, že to bude vyčerpávajúce a išli do toho. A dali mi dôveru. Niekedy boli situácie, kedy bol konflikt a mrzí ma to a nechcem, aby si z toho tí ľudia vyvodili, že som nebol vďačný. Pretože som bol a som vďačný a hoď čo sa stane a jak to ďalej so štábom bude, tak proste tam vďaka tam je. Dúfam, že diváci si odnesú to, že nie sme všetci rovnakí a každý máme nejaký svoj vnútorný svet, nejaké svoje vnútorné boje a každý ten život žijeme trochu inak, že proste aby sme sa viacej rešpektovali a viacej proste sa chápali a neodsudzovali sa na základe toho, že máme nejaké iné vnímanie toho sveta a svojho života. Inakosť je prirodzená, je v poriadku, je dobrá, každý sme nejaký, každý má nejakú farbu pleti, nejakú sexuálnu orientáciu, každý má svojich démonov, s ktorými musí bojovať, každý má svoje záľuby a netreba súdiť ľudí podľa toho, ako vyzerajú, ako na vás pôsobia. Dôležité je to vnútro, to, aký ten človek je v hĺbke. Život vie byť veľmi, veľmi pekný a niekedy, dajme tomu, keď ste medzi ľuďmi, ktorými sú možno viac taký dar, ktorý vás tlačia dole, tak je niekedy dobré sa obratiť, dajme tomu sa z nich nejak odtrhnúť a nájsť si nejakú lepšiu partiu. A všetky tie veci, ktoré sa tam spomínajú, či už šikanovanie, či už nejaká trauma, či už čo sa tam spomenulo nie je len také zo srandy, aby bolo, ale je dôležité, tak ono to sa nesie celým našim životom. Úprimne si myslím, že väčšina ľudí sa nenájde 100% ani v Dominikovi, ani v Hugovi a to by ani nemali, lebo každý z nich je taký extrém v svojej vlastnej sfére. Podľa mňa každý z nás je niekde na škále medzi Hugom a Dominikom a vlastne niekto je viacej pri Hugovi, niekto je viacej pri Dominikovi, ale keď ste 100% len jeden z nich, tak nie je to dobré. Ten film, aj keď má chyby a proste nie je to niečo hollywoodske, tak nikdy v živote nezabudnem na tie zážitky. A presne na takéto malé detaily, čo sa diali, také tie vtipné, čo vždy človek túži potom, aby zažil v živote. Také spomienky, ísť vonku, smiať sa a proste mať potom živú spomienku, že ono je ten film, keby nemal nejaký úspech, tak v podstate len verím tomu, že keď si ho pozrie každý jeden človek, tak ho to teleportuje do toho obdobia a začne spomínať, čo všetko robil, čiže ten proces je asi najkrajší proces hociakej tvorby, čo poznám. Prečo podľa vás pozeráme film? Nemusíte mi na to odpovedať. Za mňa osobne... Za mňa osobne je taká
silná túžba vidieť, zažiť a prežiť iný príbeh a inú realitu, než tú, ktorú každý z nás žijeme každý deň. A táto moja túžba sa pred 10 mesiacmi podľa mojej hlavne myšlienky, ktorá mala konceptovať. Čo tak spraviť a osloviť nejakých ľudí. A týmto by som chcel dať veľkú vďaku môjmu štátu, za ktorým keď som pred 3 mesiacmi prišiel, tak uverili mojej myšlienke. Gratulujem. Všetci boli úžasní. Bolo tam toho veľa povedané. Ľudia, je to na časové, ľudia o tom asi veľmi nechcú hovoriť, ale všetci to vedia, ako to chodí, ako to je, akí mladí ľudia, ako sa prebiehajú vlastne tým všetkým. Takže veľmi pekne. Ako sa vám páčil film? Áno, veľmi sa mi to páčilo, veľmi, veľmi. Aj ten básnik sa mi veľmi páčil. Skromný, pokorný, s vysokou filozofiou, je to veľmi, veľmi pekné. Gratulujem sa, ďakujem za prácu. Cinema, ďakujem. Každý si tam nájde svoje. Aj starý, aj mladý. Je to krásne, rozplakala som sa, čiže emócia bola. Kvalita, tak to poviem. Niektoré výkony herecké, niektoré zábery boli fakt, že nerozoznal by som nejaký vysoko rozpočtový film a tento, takže klobúk dole fakt. Máme za sebou obidve premiéry a ja osobne som mala
tejto druhej premiéry trošku väčší rešpekt, pretože sem nám prišli pedagógovia zo školy a mala som to aj rodinu. Ale zatiaľ všetky ohlasy, čo počúvam, sú pozitívne a strašne ma to teší a strašne ma teší, že aj veľa ľudí na tieto premiéry prišlo a emócie stále ešte idú, ale dali sme to. Monday morning blues. I open my eyes and I'm greeted by a cute little smile. The world is new with you by my side. Everything is beautiful. Tuesday afternoon, I'm calling you home just to hear your voice on the phone. I think of you and I'm not